A môže začať výmena Mailera kypera. Pretesnenie. Jsem dělník, na stavbě neznám zábrany, já jsem dělník, vymočím se do vany, já jsem dělník, je to křivý, ale jenom malinko, já jsem dělník, má... Rezové šrouby, 12, že by to nemalo ísť nikam. A vidíš, pekne to nafarbíš, ale vždy pri montáži to je pár percent obúcháš od resu, takže ešte sa prestrknem a hotovo. Ja toto mi majster dotiahol sem, priamo na túto stranu, priamo takto medzi záchyty. A keď som to dvíhal, tak mi toto zavadzalo. A nepovedal som, alebo nenaznačil som to som vôbec nezmyslel, že to má ísť do boku. Tak som to ešte musel troška povoliť o 4 otáčky. Takže takto to pekne dojde.